ľudia, je tu nové video a toto video je s mojou ešte vykrútenou rukou. Že jo, Maxo? Hovor ty. Na telesnej, dement. Ale že ja som... nenadávaj prosím ťa, lebo som dostal jedenkrát žltý dolár už. Toto čo je? Za nadávky. Žltý dolár. To je... A viete o tom, že som kvôli vám dostal žltý dolár ľudia a obmedzené 18+, takže prosím, opravte ma. Ľudia, chcem vám ešte povedať, že toto video nebude tak špeciálne, že budeme to natáčať na 1000-krát, lebo mám tú ruku a to by sa nedalo, viete, moc tak dokonalo, takže jo. Takže ľudí, ale zatiaľ nevieme, čo budeme robiť, ako spať. Musíme niečo vymysleť. Hej, musíme vymysleť, hej. Ideme rozmyslieť, za chvíľku sa vám ozveme strik. Jau. Poď! Ja som si zlomil ruku! Asi zlomil ruku, asi. Au, ideme to nemocnice! Ale fakt. Au! Vidíte? Tak kamarát ide domov. Čaute, dajte odber a like.